Byty Popradská, to je jednoducho dobrá adresa. 5 bytových domov bude už koncom roka dokončených a nové, moderné rezidenčné bývanie sa bude napĺňať svojimi obyvateľmi a ich predstavami o bývaní. Svoje miesto si tu nájdu mladí jednotlivci či páry v jedno- aj dvojizbových bytoch. A zároveň početnejšie rodiny majú možnosť siahnuť po 3, 4 aj luxusnom 5-izbovom bývaní. Výhľady na okolité lesy a mesto učarujú aj tým najnáročnejším a ekológia projektu aj tým najzásadovejším. Pridajme k tomu ešte aj profesionalitu skúseného developera, pomoc s financovaním a aj spoľahlivý predajný servis z našej strany a máte rozhodnuté. Investovať do projektu Byty Popradská je jednoducho dobrý nápad.